Ahoj. Ahoj. MDŽ, taký som na DŽ. To by nebol rok, keby si toto nepovedal, pravda. Milé dámy, slečny, manželky, dievčatá, pani. No. Pani, jak sa to povie? Paničky? Dámy. Maminy, babky, priateľky, manželky, sestry, dcery, vduky, vnúčky, vdovy. Joj, no. Ježiš. Teda ňupo. To nie. Tak ja mu poviem, že milenky, a on tam povie do toho milenky. Všetko najlepšie k vášmu dnešnému sviatku, MDŽ, prajem veľa lásky. Ospravedlňte ho, prosím Ale vás. To bol čierny humor, to sa nehodilo. Ale, no. Dosť už. No čo robíme teraz? Teraz pozeráme, čo majú zajtra u teda. Ale ešte niečo. Ešte pozeráme dárček pre Martušku, lebo zajtra má jubileum. To je z 9. má jubileum životné, narodeniny, a máme pre ňu pripravený taký dárček, ale ona o tom nebude vedieť. Bude si myslieť, že to bude asi všetko, že pôjdeme na obed, ale potom ju zoberieme pred jednu predajňu a tam dostane dárček. Jo. Lebo potrebuje niečo nové. Tak sme sa dohodli, že na toto jubileum teda jej dáme takýto špeci dárček. Ty vdovec. Pardon. No to hádam, nie. Nehodilo, no. Nie, zabudnime na to. Zabudnime. O, vymažte to zo svojich hlav a len to pekne si zapamätajte. Pozri, čo mám. Jak to, že neutekáš? Sofa. Lebo ešte nie, lebo ešte to neberie daj vážne. Daj packu. Dajte mi striané chtiky, poď. Pipi. Sa tvári nezúčastnenie. Savka, daj pacušku, daj. Poďme strihať. Teraz, jak to ona vie sa tváriť na kameru, že? Keby tu nebola tá kamera, tak čo robí? Hysteria už by uletela. Sofa, ty, podnikateľ. Čiči, po tebe ideme ostrihať nechtiky. Máš strašne dlhé, jej to rastie ako z vody, doslova. Pozrite, to sme ich strihali asi pred týždňom. Aha, aké ich má už dlhé. Ako z vody, keby si bola slečna alebo dáma, tak by sa ti to hodilo. Ale ako Havinkovi nie, pozrite, ak plzne. Jé, musíme ťa aj vyčesať, no to je hrozné. Ňufo. Ja viem, však jas. Už máme jaro, tak začíname plznúť. Lola, to čo sa tu stalo? Ja som jej dvakrát prešla po chrbte a pozrite, čo z nej ide. To som vôbec neočakávala. Takže, ale aj tak som chcela ísť prať v najbližších dňoch tieto poťahy, takže dobre tak. Ale teda brutosť, čo z nej ide. Rúza, to som len tento kúsoček som jej prešla s tým a pozrite, čo z toho vyšlo. Tam sú aj nechty, to musíme pozbierať. A takže to musíme povysávať. Slečna, pionierka. Poznete. Ideme sa teraz rýchlo naobedovať. No teraz sme riešili Martuškin darček a dúfame, že kam sa pôjdeme vlastne zajtra asi najesť. Ešte nechaj na zajtra. Dobre. Aby sme stihli, utekajme. Ideme ináč úplne hrozne, celý biely od Loliny chlpov, vidíte to? To skrátka nejde dole ani takým tým valčekom. Niektoré chlpy sa úplne zaseknú na tom oblečení, hlavne na takomto tmavom. Ty si ešte dobre na tom. Ale keď máte takéto čierne, tak koniec sveta. Preto aj na zajtra som si zobrala také oblečenie, kde by to nemalo byť vidno. Okay. Jaba, tie nové gate. Marek si kúpil nové nohavice v Lidli. Normálne sme očakávali, že budú moc malé. Pravda. 50, čo to boli? 54, som myslel, že bude mi úza, ale... Jedno, akurát. Akurát.
ty si hovoril, že možno ešte aj 52 by ti bola, že jo? Teraz končil, lebo mi strašne zvetí slnko do oka. Zobeš z výšky? No, keď madam nedojedla. Prosím, však ale pomáhlame sa, to by som vyblinkala. Keby som to tak najrýchlo zblázla. To robia strašne dobré hranolky. Klasický ráno. Klasický ráno, tu budeš 6, na mňa čakať? 6.20, jo? Jo. Dobre, papa. Čau. Opatrujte sa. Budeme. Čau. Ja som si myslel, že ešte stihnem ísť do TPDčka pre ten darček Martuškin, ale nestíham, je 17.05. Okolo pol by som mal byť v robote, takže budem tam musieť ísť zajtra. Škoda, lebo myslel som, že to stihnem, ale strašné zápchy sú tu všade v celej Bratislave. A nedá sa to. Kukuk, ahoj. Aha, kde som? U Martušky v kuchyni. Neviem, či to počujete, možno áno, ale teraz sa práve kúpe, je vedľa v kúpeľni. Už je 10 hodín, prosím vás pekne. Vôbec som nenatáčala, pretože len čo som prišla. Teraz sme sa s mamou v podstate krátko na to pustili do práce. Pomáhala som jej niečo prepisovať, nejaké jej papiere a nejaké dôležité veci, ktoré potrebovala preložiť z chorvátštiny do slovenčiny. A na tom sme teraz pracovali, čo bolo úplne hrozné, lebo stále nám nejak skákali tie strany a ťažko sa to prekladalo, takže stále sa to muselo prepisovať a tak, ale nakoniec sme to, chvála Bohu, zvládli. Takže teraz je 10 hodín, ideme s babami cikať. Lola až teraz papá, tam dole, Sovka už papala, práve dojedla, však je to tak. Kiki! No, papajú, pretože oni nemôžu jesť pred cestou, nakoľko by krckali. Takže papajú až teraz. A ideme sa vycikať. Potom asi ideme spať, lebo ráno zase treba skoro vstávať, keď príde Marek. Sophie, pozrite, jak ona nenápadne, strašne nenápadne. Mazaj. Sa jej tam obšmrda okolo tej jej myštičky. Takže zajtra ráno zase skore vstávanie, lebo Martuška má národky. Neviem, či ste to teraz počuli. A teraz môžem hovoriť, Martuška má zajtra národky, takže preto stávame skoro, lebo Marek... Vstávame skoro. Aj tak by som musela vstávať skoro, lebo Marek po mňa by prišiel a išli by sme domov, ale zostávame tu. Berieme mamu na obed a ideme ešte aj po ten darček, ktorý zajtra jej odovzdáme. Objednávali sme ho až dnes, lebo skôr na to nebol čas. Ja som to hľadala na nete, že ktorý a čo a tak. Dúmali sme a dneska sme to až objednali, ale našťastie mali ho na sklade, takže môže sa hneď zajtra vybrať. Myslím, že nakoniec sme to brali z TPDčka, mám taký pocit. Takže to je kúsok odtiaľto, takže to budeme mať po ceste. No a pôjdeme sa zajtra niekde naobedovať a som zvedala, či sa máme bude páčiť darček. Dúfam, že áno. Hele, tak dneska je to ozaj pravda, že nosím Marekové veci, lebo to raz sa riešilo u nás v komentároch. Taká blbosť, ale dneska je to fakt pravda, lebo všetky veci som nám zbalila, len svoje pyžamo som nezbalila. Takže som si na dnes požičala Marekové. No, čo už. Hello. Dobrý večer. To aj to sa stáva, no čo? Niekedy si musíte zobrať aj pánske nohavičky spodné. Už sa ti to stalo? Už sa mi to stalo, no. Pekne. Ó, dneska som unavená. Mne ponožky zatiaľ iba. Dneska som unavená. Dneska sme... Koľko je hodín vlastne? Asi 11. No pekne, odkedy sme to robili? Od 7. Od pol osmej asi. Od pol osmej. No, také všelijaké. Prekladanie, práca na počítači. Tak by si zamakali, ale som ďačná Andrejke, že mi s tým pomohla. Lebo určite by som to sama nezvládla. Ale zvládla. No tak možno neskôršie, keď to budem častejšie opakovať, tak už potom... Preložiť už to nie je problém, ale nahádzať tam niektoré veci do toho sa musím ešte učiť.
Ja som na vás takmer zabudol, priateľ, ja sa s vami rozlúčiť. Dneska je hrozná nočná. Robím taký proces a nedarí sa mi destilácia. Mi to prestreluje proste do takej pane, kde by to nemalo a musím to robiť na veľa krát. Neviem, či to je chybou materiálu alebo mnou. A proste nemám ani čas, lebo musím to stále sledovať, aby to išlo tak, ako má, takže som stále pri tom. Takmer som úplne zabudol sa s vami rozlúčiť. Už je asi 4:05 ráno, teraz ma to napadlo, že bože, ja som nič netočil. Takže vám ďakujem, že ste nás dnes opäť sledovali a vidíme sa zajtra na Martuškiných národkách. Ahojte, čaute, dobrú.